Krásny deň. Gratulujem ti, ak si prišla až sem, k 10. dňu mojej výzvy, ako prestať kričať na deti za 10 dní. A úprimne sa teším, ak si vďaka akčným krokom naštartovala zmenu k životu bez kriku a vyhrážania. Možno ťa tiež v predošlých dňoch napadla otázka, ktorú často dostávam od maminiek, a to: snažím sa doplňať pohár lásky, poskytujem autonómiu, ale aj tak dieťa každý deň zareaguje na nejakú moju požiadavku scénou. Čo robiť, keď hystericky plače, hádže sa o zem, aby dosiahlo to svoje? Tebe sa pravdepodobne vtedy chce kričať, aby už prestalo, aby sa spamätalo, aby ťa počúvlo, veď mu chceš iba niečo vysvetliť. Ustať takéto scény s kľudom je nesmierne ťažké. Najmä, ak nás to nikto neučil. Ako si poradiť so svojimi vlastnými emóciami, ktoré zalejú náš nervový systém. Mne v takýchto chvíľach veľmi pomáhala táto veta. Dieťa mi to nerobí na schvál, samo si nevie poradiť s tým, čo prežíva, a takto volá o pomoc. Spomínaš si na sekundu nádeje, o ktorej sme hovorili? To je ten správny čas pripomenúť si akúkoľvek vetu, ktorá ti pomôže zachovať sa tak, aby ťa to následne nemrzelo. Vetu, ktorou nahradíš myšlienky typu to dieťa mi to robí na schvál a tak podobne, ktoré ťa začnú v tej chvíli akurát rozčuľovať. A najlepšie, čo môžeš potom urobiť, ak sa ti podarí zachovať kľud, je, že uznáš dieťaťu jeho emócie, jeho potreby, jeho pohľad na celú vec. V situácii, keď dieťa má potrebu sa ešte hrať a my chceme, aby sa už oblieklo, je normálne, že zareaguje emocionálne. Nahromadí sa v ňom frustrácia z toho, že nemôže slobodne naplniť svoju potrebu, a tá ľahko uňho prejde do hnevu. Malé deti ešte nie sú vývojovo schopné ovládnuť svoj hnev. Ich emocionálne štruktúry mozgu prevezmú velenie nad telom a deti konajú impulzívne. Vtedy vysvetľovanie a argumentovanie je k ničomu. Ich mozog je zahltený emóciou, nepočúva, nepríjma informácie. Ako ho dostať naspäť do stavu, kedy sa dokáže opäť učiť? Pomocou empatickej reakcie. To znamená, že dieťaťu prejavíme pochopenie voči jeho potrebe, ktorú vidíme za jeho správaním. Vidím, že by si sa ešte veľmi rád hral s vláčikom a ja už potrebujem, aby si sa obliekol. Čo keby sme sa spolu obliekli a potom si vláčik môžeš zjať do auta a ukážeš mu cestu. A nebudeme mu následne vyčítať, že nám to komplikuje a že ho musíme 10-krát napomínať. Skús sa na správanie svojho dieťaťa dívať s empatiou. Buď zvedavá, aké potreby stoja za jeho správaním. To je pre túto chvíľu posledná výzva v našej spoločnej 10-dennej ceste. A nie je to nič jednoduché. Pretože ak my sami sme ako deti nezažívali pochopenie od našich rodičov, učíme sa vlastne empatiu dávať na novo. A ten malý krok, ktorý môžeš urobiť dnes, je, ak sa s dieťaťom dostanete do situácie, kedy ono sa bude zmietať v emóciách a v tebe to bude tiež pekne vrieť, tak sa na chvíľu zastav. Daj si jeden hlboký nádych, výdych. Pripomeň si, že dieťa ti to nerobí na schvál a že ono samo prežíva ťažké chvíle. Pozri sa na situáciu okom kamery. Neinterpretuj jeho správanie a nenechaj sa strhnúť myšlienkami k naštvaniu. Vidíš iba dieťa, ktoré miluješ, ktoré potrebuje tvoju pomoc. Pomôž mu pomenovať jeho pocity, jeho potreby a uvidíš, že sa začnú diať obrovské veci.
Určite ťa napadá ešte množstvo otázok, čo robiť, ako sa zachovať v ďalších konkrétnych situáciách, ktorým čelíš pri výchove. Veľmi rada to s tebou preberiem na individuálnych konzultáciách. Mrkni na službu rodičovský mentoring a môžeš sa mi ozvať. A ak cítiš, že by sa ti hodil nejaký praktický tréning, ako reagovať v konkrétnych rodičovských situáciách pomocou techník rešpektujúcej komunikácie, mám pre teba v ponuke online program Pohodové rodičovstvo vďaka komunikácii. Zapíš sa na čakaciu listinu a ja ti dám ako prvej vedieť, kedy tento program budem otvárať. Držím ti palce, aby si bola šťastnou, spokojnou mamou a aby ťa rodičovstvo bavilo a naplňalo.